predchádzajúcom videu sme dospeli k vzorcu 15, na základe ktorého vieme určiť, akú rýchlosť má teleso na každom polomere malé r, ak padá k Zemi z polomeru veľké R. My sme zvolili tento polomer veľké R rovný 50 000 km a počiatočná rýchlosť dvojité V v danom bode bola 10 km za sekundu. Ak by sme chceli jednoduchou matematikou vypočítať dobu, za akú prekoná teleso dráhu napríklad medzi polomerom R1 a polomerom veľké R, mohli by sme rozdeliť túto dráhu na malé úseky dĺžky dr. Teleso prekoná každý úsek dr za iný čas dt. Keďže poznáme rýchlosť v telesa v každom úseku dr podľa vzorcov 15 a 16 na príslušnom polomere malé r, vieme určiť tento čas dt pre každý polomer. Napríklad čas dt3 sa rovná dráha dr delené rýchlosť v3 na polomere r3. Súčet týchto krátkych časov dt je celkový čas, ktorý nás zaujíma. Naznačuje to rovnica 17. Na základe tejto predstavy vieme napísať aj všeobecný vzorec číslo 18. Integrál daného vzorca bude vzorec pre výpočet času t. Našou úlohou bude teda vypočítať integrál uvedený pod číslom 19. Integrál číslo 19 sa pokúsime upraviť tak, aby sme čo najviac konštant mohli presunúť pred integrál a premennú veličinu malé r osamostatniť. Čitateľa a menovateľa rovnice 19 je vhodné vynásobiť odmocninou z premennej veličiny r a nakoniec dospojeme k rovnici 20. Z tejto rovnice nám vyplýva, že môžu nastať tri prípady. Výraz veľké R krát dvojité V na druhú minus 2m kappa môže byť kladné číslo, 0 alebo záporné číslo. Teraz preskúmame, aký vplyv má na výsledok veľkosť počiatočnej rýchlosti V, ak budeme ostatné veličiny vo výraze R a 2m kappa považovať za konštanty. Určíme to pre náš prípad, kedy veľké R sa rovná 50 000 km. Ako vyplýva zo vzorca 21, ak je výraz rovný 0, vtedy má rýchlosť dvojité V hodnotu 3994,92 metrov za sekundu. Pre takýto prípad by bolo potrebné riešiť integrál číslo 22. Ak je rýchlosť dvojité V nižšia ako 3994,92 metrov za sekundu, treba riešiť rovnice 22, 23 a 24. Úpravy týchto rovníc sú zámerne urobené tak, aby sa nám neocitlo pod odmocninou záporné číslo, čo by asi úplne znemožnilo výpočet. Vďaka vhodnej úprave máme pod odmocninou pred integrálom 24 kladné číslo. Integrál 25 je teda určený pre prípad, kedy výraz veľké R krát dvojité V na druhú minus 2m kappa je záporné číslo. Tretí prípad nastáva vtedy, ak je rýchlosť dvojité V vyššia ako 3994,92 metra za sekundu a vtedy je výraz veľké R krát dvojité V na druhú minus 2m kappa kladné číslo. Po úprave rovnice 20 získame nakoniec rovnicu 27. Rovnica 28 je presne taká istá ako rovnica 27, len tam sú konštantné výrazy nahradené symbolmi B a A. Túto rovnicu budeme riešiť pre náš príklad, pretože máme zadanú rýchlosť dvojité V
10 000 metrov za sekundu, ktorá je vyššia ako vypočítaná hraničná rýchlosť 3994,92 metrov za sekundu. Predtým ešte pár slov o tom, akú vlastnosť má hraničná rýchlosť. Ak sa teleso vzdialuje od stredu Zeme a má na polomery veľké R rovná sa 50 000 km vyššiu rýchlosť ako 3994,92 metra za sekundu, tak letí do nekonečna a teoreticky nikdy svoj pohyb nespomalí na nulu. Jeho kinetická energia je vtedy vyššia ako energia gravitácie Zeme, ktorá spomaľuje jeho pohyb. Integrál číslo 28 budeme riešiť pomocou trigonometrickej substitúcie. Pre ten účel budeme potrebovať aj integrály funkcie 1 lomené x krát dx, 1 lomené sinus x krát dx, 1 lomené sinus na druhú x krát dx a 1 lomené sinus na tretiu x krát dx. Preto si najprv odvodíme tieto integrály. Začneme integrálom a1, 1 lomené x krát dx, ktorého dômyselné a vtipné riešenie je možné nájsť na stránkach YouTube. Premennú veličinu x nahradíme výrazom číslo 32, e na z, a člen dx výrazom 33, e na z krát dz. Po dosadení výrazov 32 a 33 do rovnice A2 máme rovnicu 34. Teda integrál funkcie 1 lomené x krát dx je číslo z. A toto číslo je prirodzený logaritmus čísla x, ako to vidieť v rovnici 32. Na tomto obrázku je uvedený výpočet integrálu 1 lomené sinus x krát dx. Veličinu x v zlomku A2, ktorá predstavuje určitý uhol, nahradíme veličinou 2 krát u. Derivácia dx lomené du je dvojka, preto nahradíme dx veličinou 2 krát du a získame vzorec 36. Vzorec 37 dosadíme do 36 a vznikne rovnica 38. V tejto rovnici nahradíme jednotku súčinom sinus u na druhú plus kosinus u na druhú a výsledkom je rovnica 39. Nasleduje ďalšia substitúcia do rovnice 39, kedy kosinus u nahradíme premennou p a sinus u premennou s. Po úpravách vznikne rovnica 40, ktorú už vieme vypočítať, kde integrál funkcie 1 lomené p je logaritmus čísla p a funkcie 1 lomené s logaritmus čísla s. Urobíme ešte spätné substitúcie. P rovná sa kosinus u a s rovná sa sinus u, čo ukazuje rovnica 41. U sa rovná x lomené 2 a konečný výsledok po substitúciách je rovnica 43. Pred výpočtom integrálu A3 skúsime najprv zderivovať funkciu u rovná sa kosinus x delené sinus x. Na základe vzorca 44 derivácia du delené dx sa rovná minus 1 delené sinus na druhú x. Preto dx sa rovná minus sinus na druhú x krát du. Tento výsledok 45 dosadíme do integrálu A3 a dostaneme výraz 46, ktorého integrál je nakoniec mínus u. Namiesto u spätne dosadíme kosinus x delené sinus x a rovnica 47 je výsledok.
Vzorec A4 rozdelíme na dva súčiny a podľa pravidiel integrovania súčinu dvoch funkcií prvý označíme ako U a druhý ako dv. Člen du je deriváciou funkcie U a člen v je integrálom funkcie dv, ktorý sme už vypočítali na predošlých obrázkoch. Po úpravách vznikne rovnica 49, kde potrebujeme poznať integrál funkcie 1 lomené sinus x, ktorý tiež už poznáme a napíšeme ho na to miesto. Po bežných úpravách rovnice nám vyjde integrál funkcie 1 delené sinus na tretiu x, označený číslom 50. Integrál číslo 28 už môžeme riešiť. Namiesto veličiny malé r dosadíme funkciu n na druhu. Derivácia funkcie n na druhu je 2n, preto člen dr nahradíme súčinom 2n krát dn. Vznikne rovnica 51, v ktorej urobíme ďalšiu substitúciu, kde výraz pod odmocninou n na druhu plus a je vlastne preponou pravouhlého trojuholníka a rovná sa odmocnina z a delené sinus uhla alfa. Hodnotu n vyjadríme ako odmocninu z a delené tangens alfa. Deriváciu funkcie kosinus alfa delené sinus alfa sme už vypočítali vo vzorci 44, tak tento výsledok využijeme. Výsledok derivácie dn delené d alfa je uvedený v rovnici 52. Dosadíme vypočítané hodnoty do 51 a vznikne rovnica 53. Po úpravách máme rovnicu 54, ktorá sa skladá z integrálu 1 delené sinus na tretiu alfa a 1 delené sinus alfa. Tieto integrály 43 a 50 už máme vypočítané, stačí ich dosadiť do rovnice 54. Po dosadení vznikne rovnica 55 na ďalšom obrázku. Po úprave rovnice 55 sme dostali rovnicu 56. Teraz urobíme do nej spätné substitúcie. Sinus a kosinus alfa pol nahradíme výrazmi 57 a 58, kde sa vyskytuje kosinus alfa, ktorý tiež potom nahradíme výrazom 59. Dva vzniknuté vzorce celkom vľavo dole na obrázku dosadíme na miesto výrazu sinus alfa pol delené kosinus alfa pol, čo vidíme v rovnici 60. Prirodzený logaritmus ln tohto zlomku je výraz 61, ktorý dosadíme nakoniec do rovnice 56. Výraz kosinus alfa delené sinus na druhu alfa v rovnici 56 nahradíme výrazom 62 a výsledkom je rovnica 63. Teraz už môžeme odpovedať na otázku, za aký čas prekoná teleso dráhu z polomeru 50 000 km na polomer 6500 km pri počiatočnej rýchlosti 10 km za sekundu. Podľa odvodeného vzorca 63 teleso prekoná dráhu veľké R minus RK za čas 3394 sekúnd, čo je približne 57 minút. Na nasledujúcom obrázku je predložený tento výpočet. Okrem tohto výpočtu, podľa vzorca 63, sú na obrázku uvedené už bez odvodenia aj ďalšie dva vzorce. Ich odvodenie je o niečo jednoduchšie, ako bolo odvodenie vzorca 63. Vzorec 64 platí pre prípad, že výraz veľké R dvojité V na druhu minus 2m kappa
je záporné číslo. Vzorec 65 platí vtedy, keď tento výraz sa rovná nule. V našom príklade je to vtedy, ak rýchlosť na polomere veľké R sa rovná 3994,92 metrov za sekundu. Môžeme ešte otestovať, či vzorce 63, 65 a 64 na seba nadväzujú. Ak by bola rýchlosť dvojité V 4000 metrov za sekundu, čo je trochu viac ako hraničná rýchlosť, podľa vzorca 63 je čas T rovný 7946,5 sekúnd. Ak je rýchlosť V 3990 metrov za sekundu, čo je trochu menej ako hraničná rýchlosť, čas Tn podľa ďalšieho vzorca 64 sa rovná 7958,9 sekúnd. Je to čas o pár sekúnd dlhší, čo je možné očakávať. Čas T0 podľa vzorca 65 pri hraničnej rýchlosti dvojité V rovná sa 3994,92 metrov za sekundu, je 7952,8 sekúnd. Vzorce teda poskytujú konzistentné výsledky.